Ako umelec som sa vždy snažil reprezentovať, ako som najlepšie vedel, nielen seba, ale aj moje Slovensko. Či už to bolo v Európe, na Blízkom východe, alebo momentálne na Ďalekom východe. Slovensko dodnes považujem za svoju vlast. Narodil som sa tu, vyrastal som tu a chcem, aby Slovensko bola moderná, bezpečná, prosperujúca krajina pre každého jedného občana, aby sa každý jeden človek tu nebal vysloviť ten svoj názor pri slobodnej viere, aby ľudia, ktorí sú v profesionálnych odvetviach, tiež, aby sa vedeli slobodne prejaviť. A tiež tu vidím obrovský priestor na lepšie morálne, povedzme, povzbudenie alebo finančnú podporu mladých potenciálnych vedcov, umelcov alebo športovcov. Súhlasím so slovami svetových hercov, ako je Harrison Ford alebo Leonardo DiCaprio, ktorí hovoria o tom, že čelíme dnes tej najväčšej morálnej kríze vôbec v dejinách ľudstva. A toto je to hrozné a strašidelné. A na druhej strane práve tí ľudia, ktorí najmenej devastujú našu prírodu, našu krajinu, alebo dá sa povedať celoglobálne túto našu planétu, budú najviac trpieť tými ďalšími možnými následkami. Ja v mojich obrazoch sa snažím tiež odzrkadliť tento môj postoj o túto podporu alebo snahu o podpore k tomu, aby sa príroda a jej bohatstvo zachovalo aj pre ďalšie a ďalšie generácie. A vo viacerých mojich obrazoch počas mojej dlhodobejšej profesionálnej kariére tento môj postoj je v týchto mojich obrazoch odzrkadlený. Takisto sa snažím, alebo by som bol rád, aby Slovensko dbalo na také tradičné, dá sa povedať, hodnoty spoločnosti, a to najväčšou alebo kamenným pilierom každej spoločnosti je rodina. Ďalej je to morálka, slušnosť alebo spravodlivosť. Prajem Slovensku, aj sebe a zároveň aj Slovensku, aby si Slováci zvolili svoj vlastný alebo toho najlepšieho prezidenta, ktorý bude hájiť záujmy každého jedného občana, a aby takýto človek hájil aj hodnoty tie európske, aby hájil alebo chránil prírodu pre tie ďalšie a ďalšie generácie, čo prídu po nás. A zároveň, aby takýto človek bol čestný, inteligentný, múdry a, dá sa povedať, spravodlivý. Som presvedčený, že takto by mali vyzerať lídri. S takýmito šľachetnými vlastnosťami, nie len v iných krajinách, ale aj tu u nás na Slovensku. Ja takéhoto človeka poznám, človeka, ktorý je čestný, ktorý je veľmi múdry, má svoj vlastný pevný názor, a takýmto človekom je Ivan Zuzula. A ja verím, že Ivan Zuzula, ktorý je môj veľmi dobrý kamarát, bude tou správnou voľbou a bude to skvelý prezident pre naše Slovensko.